Budeme pokračovať prvým čítaním o návrhu poslancov Národnej rady Slovenskej republiky Martina Kuruca a Juraja Lišku na vydanie zákona, ktorým sa mení a doplňa zákon číslo 36 z roku 2005 zbierky zákonov o rodine v znení neskorších predpisov. Návrh je uverejnený ako tlač 1499 a návrh na jeho pridelenie na prerokovanie výborom máte pod číslom 1532. Dávam slovo pánovi poslancovi Kurucovi, aby aj v tomto prípade návrh zákona uviedol. Nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo, pán predsedajúci. Mal som pôvodne trošku dlhší prejav, tam to úvodné slovo, ale keďže nás je tu len 8 a je pokročilá hodina, za chvíľu končíme, tak to trošku skrátim. Predmetný návrh novely zákona o rodine vychádzame zo skutočných prípadov, ktoré naozaj na Slovensku nie je ich málo a chceli by sme zaviesť nové pravidlá pre striedavú starostlivosť o deti po rozvode rodičov. Chcel by som poukázať na to, že toto riešenie naozaj nie je červené, modré, zelené, ale je to proste dobré riešenie pre deti, ktoré nemôžu v podstate za to, že ich rodičia stratili k sebe cestu, rozviedli sa a tieto deti by po rozvode rodičov mali trpieť, či už by o nich sa staral jeden rodič alebo ten druhý. Deti si naozaj zaslúžia starostlivosť obidvoch rodičov a aj keď títo rodičia sa rozviedli, tak je v záujme ich ďalšieho vývoja na tom, aby sa o nich starali obidvaja týchto rodičia, ak naozaj obidvaja rodičia majú záujem o ich starostlivosť a ak súd alebo niekto iný, ktorý sa podieľa na rozhodovanie o tom, či tá starostlivosť bude zverená jednému alebo druhému, rozhodne o tom, že takáto starostlivosť z obidvoch strán rodičov je v záujme tohoto dieťaťa. Naozaj chcem len povedať, že nerobme z tých detí rukojemníkov nejakých vojen medzi bývalými manželmi, len preto, aby si oni medzi sebou dokazovali, kto má viac rád deti alebo kto menej. Takže chcel by som naozaj vás poprosiť, aby sme zajtra pri hlasovaní o 11. hodine takýto návrh novely zákona o rodine podporili a aby sme umožnili týmto deťom správnu a dobrú výchovu v rukách obidvoch rodičov. Ďakujem. Poprosím ešte chvíľu o pokoj v rokovacej sále. Teraz dám slovo spoločnému spravodajcovi, ktorým je pán Jakub Gajdošík, ktorého určil navrhnutý gestorský ústavnoprávny výbor, aby uviedol úvodnú spravodajskú informáciu. Nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo. Vážený pán predsedajúci, vážené poslankyne, vážení poslanci, Ústavnoprávny výbor Národnej rady Slovenskej republiky ma uznesením z 23. februára 2010 určil za spravodajcu k návrhu poslancov Národnej rady Slovenskej republiky Martina Kuruca a Juraja Lišku na vydanie zákona, ktorým sa mení a doplňa zákon číslo 36 z roku 2005 zbierky o rodine v znení neskorších predpisov tlač 1499. Podľa paragrafu 73 odsek 1 zákona Národnej rady Slovenskej republiky číslo 350 z roku 1996 o rokovacom poriadku Národnej rady Slovenskej republiky v znení neskorších predpisov podávam v prvom čítaní spravodajskú informáciu. Konštatujem, že uvedený návrh spĺňa po formálno-právnej stránke náležitosti uvedené v paragrafe 67 a v paragrafe 68 zákona o rokovacom poriadku, ako i náležitosti určené v legislatívnych pravidlách. Zo znenia návrhu zákona je zrejmý účel navrhovanej úpravy. Dôvodová správa uvádza, že návrh zákona je v súlade s Ústavou Slovenskej republiky, ústavnými zákonmi, inými zákonmi, medzinárodnými zmluvami a inými medzinárodnými dokumentmi, ktorými je Slovenská republika viazaná. Nepredpokladá finančný dopad na verejné financie, podnikateľskú sféru, obyvateľov a životné prostredie. Pripojená doložka zlučiteľnosti návrhu zákona s právom Európskych spoločenstiev a právom Európskej únie spĺňa náležitosti určené v článku 3 legislatívnych pravidiel tvorby zákonov. Navrhovateľ v nej uvádza, že problematika návrhu právneho predpisu je upravená v práve Európskych spoločenstiev, nie je upravená v práve Európskej únie. Osobitná časť dôvodovej správy obsahuje odôvodnenie ustanovení navrhovaného zákona. Vychádzajúc z oprávnení, ktoré pre mňa ako spravodajcu vyplývajú z paragrafu 73 zákona o rokovacom poriadku, odporúčam, aby sa Národná rada Slovenskej republiky uznesla, že podľa paragrafu 73
odsek 3 písmeno C rokovacieho poriadku odporúči uvedený návrh zákona prerokovať v druhom čítaní. V súlade s rozhodnutím predsedu Národnej rady Slovenskej republiky číslo 1532 z 15. februára 2010 podľa paragrafu 71 rokovacieho poriadku Národnej rady Slovenskej republiky navrhujem, aby návrh zákona prerokovali tieto výbory Národnej rady Slovenskej republiky: Ústavnoprávny výbor Národnej rady Slovenskej republiky a Výbor Národnej rady Slovenskej republiky pre sociálne veci a bývanie. Za gestorský výbor navrhujem Ústavnoprávny výbor Národnej rady Slovenskej republiky. Odporúčam, aby výbory predmetný návrh zákona prerokovali v druhom čítaní vo výbore do 12. mája a gestorský výbor do 13. mája 2010. Pán predsedajúci, otvorte prosím rozpravu. Ďakujem, otváram všeobecnú rozpravu. Nedostal som žiadnu písomnú prihlášku a preto teraz sa pýtam, kto sa chce prihlásiť do rozpravy ústne. Evidujem pani poslankyňu Kláru Šarkézy, Juraja Lišku. Uzatváram možnosť prihlásiť sa do rozpravy a slovo má pani poslankyňa Klára Šarkézy. Nech sa páči. Vážený pán podpredseda Národnej rady, vážené kolegyne, vážení kolegovia, dovoľte mi v krátkosti sa vyjadriť k návrhu zákona, ktorý predkladajú moji dvaja kolegovia. Vítam túto novelu zákona a ja, aj moji kolegovia zo strany Maďarskej koalície, Magyar koalíciu Párt tento návrh zákona podporia. Prečo som vystúpila? Preto, lebo v roku 2005 som mala možnosť a čest zúčastniť sa pri prerokovaní a pri príprave zákona o rodine. Musím povedať, že to bol dôležitý zákon, rodil sa ťažko, pretože boli tam niektoré časti, ktoré v zákone o rodine boli ešte z roku 1961. Ešte v roku 2001 tam boli pasáže o tom, že výchovu detí v rodine zabezpečuje Socialistický zväz mládeže. Vtedy sme sa pokúšali o obšírnejšiu novelu. Priznám sa úprimne, že aj túto problematiku sme chceli riešiť v zákone o rodine, ale bola tam jedna čarovná veta, nebolo politickej vôly na to, aby sa aj táto situácia vyriešila. Takže vítam túto novelu a vítam to hlavne kvôli tomu, pretože deti sú najzraniteľnejší, nemôžu za to, že ich rodičia sa neshodnú a nedohodnú. Takže pokiaľ inde vo svete funguje takáto možnosť, že o deti aj po rozvode sa môžu starať aj otcovia, aj matky, treba spraviť všetko preto, aby sa to vytvorilo aj na Slovensku. A priznám sa úprimne, že som bola prekvapená, keď som prečítala dôvodovú správu o tom percente z podielu zo všetkých jednorodičovských rodín. V roku 1990 otcovia boli zastúpení 16,5%. A myslela som si, že táto tendencia stúpa, ale na moje prekvapenie takmer o 10 rokov neskôr, v roku 2001, je to už len 13,10%. Takže nie, že by sme, nie my, ale teda súdy rozhodovali tak, že aj prospech tých otcov, ale na Slovensku je to trošičku ešte konzervatívnejšie. Takže budeme hlasovať za túto novelu zákona. Žiaľ Bohu, treba povedať, že sme optimisti a realisti, páni poslanci, ktorí to predkladáte. Poznáme asi osud tohto zákona, ale aby som aj touto cestou chcela vyzvať poslancov aj vládnej koalície, keď chcú spraviť dobro pre rodinu. Je to pani poslankyňa Totová, ktorá vždy vyzdvihuje túto situáciu v rodinách a niektorými zákonmi, ktoré predkladá, chce túto situáciu riešiť, takže máte možnosť zahlasovať za tento návrh zákona. Dobro detí, ktorých sa to týka, a prospech rodín, pretože rodina je najmenšia bunka a keď chceme, aby sa Slovensko posunulo trošičku pozitívnejšie, tak musíme to začať od ranného útleho detstva a od rodiny. Ďakujem pekne. Ďakujem. S faktickou poznámkou sa prihlásila pani poslankyňa Katarína Toltová. Uzatváram možnosť prihlásiť sa s faktickou poznámkou. Nech sa páči, pani poslankyňa, máte slovo. Chcem poďakovať pani poslankyne, že si všimla, že teda keď je otázka rodiny, že som tu. Samozrejme, KDH má svoju hlavnú tému zabezpečovanie rodiny a pozrite, ani jeden poslanec tu nie je.
či už pozitívne alebo negatívne by mali vnímať v každom prípade tento legislatívny návrh. To poprvé. Poďalšie chcem poopraviť pani poslankyňu, ktorá hovorila, že výchovu detí podľa starého zákona o rodine bolo tam, že zabezpečuje SZM. Nie. Nikdy tam nebolo zabezpečuje. Bolo tam spolupracuje pri výchove detí aj SZM. A ja vždycky chcem byť objektívna, musím povedať, že tá spolupráca SZM niekedy nebola na škodu, pretože práve členovia SZM viedli rôzne krúžky, či fotografický, turistický, hudobný, tanečný a podobne. A deti mali program, bolo určené miesto, bolo určené, kde sa schádzajú, boli dané priestory a deti nebehali po uliciach a nefetovali. Preto nezhadzujme to, čo nebolo zlé, čo by sme mali využiť, pretože deťom treba zmysluplne naplňať voľný čas, áno, a treba vytvárať aj podmienky, že dneska deti sú po uliciach a fajčia, fetujú a drogujú a pijú alkohol. Žiaľ, v dennej tlači sa dozvedáme, že už každý druhý tínedžer sa opíja rázovitým spôsobom, ale to nesúvisí s týmto. Reagovať bude teraz pani poslankyňa Klára Šarkézy. Ďakujem za slovo. Pani poslankyňa Totová, môžeme sa sporiť o slovíčka, či je to spoluúčasť alebo zabezpečenie. Dovolte mi mať na to iný názor, ako máte vy. Ja sa priznám úprimne a stojím si za tým. V roku 2000 mi vadilo, keď v zákone o rodine 20 rokov po páde komunizmu na Slovensku, teda nie 20 rokov, ale v roku 2000 to bolo 11 rokov, tam bola taká veta, že tak zostaneme pri tom, že na výchove rodine sa spolu zúčastňuje Socialistický zväz mládeže. Viete, mne ten Socialistický zväz mládeže vadí. Proti krúžkom nemám žiaden problém, robia to aj teraz, robia to ale skauti, charitatívne organizácie, alebo je to na školách, ale nebola by som rada, keby sme dospeli k tomu, že by sa ešte v budúcnosti niekedy o výchovu detí ideologicky staral Socialistický zväz mládeže alebo nejaká iná organizácia po ideologickej stránke. Ďakujem pekne. Ďakujem. Lepšie už bude len Timurovci, pani poslankyňa. Ja teraz dávam slovo Jurajovi Liškovi, ktorý je prihlásený do rozpravy ako druhý. Ďakujem. Vážený pán predsedajúci, vážené kolegyne, vážení kolegovia, dovolte mi povedať len zo pár slov, ktorý sa týka tohto nášho návrhu, ktorý predkladáme spolu pánom poslancom Kurucom. Chcel by som len povedať, že inštitút striedavej starostlivosti v našej legislatíve poznáme. Bohužiaľ sa dá využívať iba za podmienky, že s tým súhlasia obidvaja rodičia, ktorí boli bývalými partnermi, či už druh ako družka, alebo samozrejme v manželskom spolužití. My týmto našim návrhom chceme riešiť však situáciu takú, keď jeden z týchto partnerov s týmto nesúhlasí a dovolím si povedať, že tým zároveň citovo alebo majetkovo vydiera svojho druhého partnera, ktorý prejavuje eminentný záujem o starostlivosť o svoje dieťa a hlavne si myslím, že najviac tým trpí to dieťa, ktoré má rado obidvoch rodičov. Ešte raz by som zopakoval, že sa tu skutočne jedná o tie prípady, kde ten druhý rodič, ktorému toto dieťa nebolo zverené, prejaví a zdokladuje eminentný záujem o výchovu svojho dieťaťa, tak, aby túto situáciu dokázal posúdiť nezávislý orgán, čo je súd, samozrejme za odborné spolupráce či už sociálnych kurátorov alebo psychológov. V každom prípade nám tu ide o to, aby tieto deti mohli vyrastať spoločne s obidvomi rodičmi. Bohužiaľ, vieme, že aká je situácia rozvodovosti nielen na Slovensku, ale aj v európskych krajinách. Ako to stúpa, je to niekoľko desiatok percent ročne, ktoré sa rozvádza. Bohužiaľ,
a nevieme zabezpečiť to, aby k takýmto javom nedochádzalo, a práve preto, keď k ním dôjde, aby sme tú situáciu tým deťom, ktorí zostanú bez jednoho z rodičov, uľahčili a spôsobili im to lepšie. Ďakujem za pochopenie, ďakujem pani Šarkezi za takisto povzbudivé slova. Ja verím, že tak ako aj koaliční, tak aj opoziční poslanci toto podporia v zajtrajšom hlasovaní. Ďakujem. Ďakujem. S faktickými poznámkami sa nehlási nikto. Pán poslanec Liška bol posledný prihlásený do rozpravy, preto vyhlasujem všeobecnú rozpravu za skončenú. Pán poslanec, chcete reagovať? Pán navrhovateľ nechce, pán spravodajca tiež nie. Prerušujem rokovanie o tomto bode programu. Priatelia, dovolte, aby som vám oznámil, že prerušujem rokovanie Národnej rady Slovenskej republiky, pretože je 19:04. Želám vám všetkým pekný večer a príjemnú noc. A chcem vás informovať, že zajtra ráno budeme pokračovať o 9. hodine 5 zákonmi, ktoré sú v ingerencii pani ministerky spravodlivosti Viery Petlíkovej.